Je to gól! Ale ty jsi to nedal gól. Ty jsi nedal gól. Ička! Zažáme si to pověš po... A ja za teba za chvíľu prídem. A ten batoh je brutálny, veď on tu beha dokola, pojetrleho domu. Ale brutálny, ale ja nemôžem ho takto nechať. Ale ja za chvíľku prídem, keď ste vo vinárni. Matúš beha dokola domu a... Zase preč. Zase. Prídem za chvíľku, čau. Čau. Ahoj. Joj, čo robíte, ne? To je jasné, že to opravím. Čo to robí? Nech už pozri. Preložím. No to neznamená, že si plastová, že nemáš akože pocity. Máš plast, znamená, že si pocity. Pozri si. A kde to mám urobiť? A kde to sú? No, tak. Tak dáme to akože ha, takto. A teraz... Už to bude naopak. Pre Boha. Vy ste také ciciny. Počkej. Počkaj, veď, to nemôže byť takéto zlé. Počkaj, to počkaj. Neboj sa, neboj. My ťa máme radi. Počkaj. Ja som mal dvakrát taký pocit, že budem otec. Jak sa bude volať? Julia? Julia.